Takže čaute, ja vás vítam u druhého partu Minecraft Buildings. Budeme stavať epický house s mojim kamarátom Igorom. Čaute. Takže nemáme vlastne k tomu ani tak moc čo hovoriť. Takže môžeme ísť stavať. To bude taký normálny house, taký provizorný sa dá povedať. Môžeme ho dať aj, aby mal dve patra. Nemusí mať, ale tak spravíme. Tak. A takto. Fakt, čo robíš? Dobre, podlahu. Spravím podlahu, ty zatiaľ daj okná a ostatné hovadiny. Dobre. Je Jednotky či celé? Daj celé. No prosím ťa, nedaj tie, čo ty používaš. No dobre, tie. Potom budeme vlastne aj väčšie stavby budeme stavať. Nebudú to len takéto epické housey. Budú to aj normálne veľké stavby. Takže nemám čo dodať. Dvojoký na seba či jedný? Daj. Stačí. Jedný? No. Tak jak to bude vyzerať? Čo tam dám? Dám to čiernou vlnou. Budeme jak emáci. Nevadí. Takto. Dúfam, že to vyjde do jedného partu, lebo sa mi to nechce natáčať ešte raz. Dúfam, že nespravíme žiadnu chybu. Asi tak nejak. Takže bude to, dúfam, že aspoň do toho jedného, maximálne do dvoch partov. Maximálne. No, jak pokračuješ, dobre. Takže sem drbnem. Akú chceš mať ona vo svojej izbičke vlnu? Ja by mať červenú, ty chceš akú? Červenú. Debil, len opakuje furt. Spravím aj druhé patro? Fakt, to není, počkaj. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, a dobre, vyjde to? Nevyjde, fuck. Čo zase nevidie? Raz, dva, tri. Čo robíš? Až takto, lebo to je nepresné. Jak toto rád presne. No presne tak. Takže drmnem sem dve postele. Akože manželská postele, víš. Mám aj druhé patro, či mám ti pomôcť tou vlnou? Vieš čo, pomôž tou vlnou. No tak to je nepresné, je to úplne jedno už. Nechce sa mi to robiť. Dajme sem hnedú vlnu. Akú? Hnedú. Takúto. Tak sorry. Čo si sem dával? Čiernu. Čiernu. Hnedá táto, to je asi? Sak, hej. Hej. Tak, šup. Dobre. To by sme mali. To je nice. Dobre. Teraz strechu. No ešte ne, strechu. Strechu ako? Strechu dám ešte jeden toto. Jedenkrát wooden plank a potom dám strechu? No a strechu nedaj z wooden planktu. To dáme z niečo iného. Ale mám dať ešte jedno, ako keby jeden wooden plank na to? Takto? Ne. Ne? To potom spravím už ja, to nehaj tak. Dobre. No. Pece? Hej, pece. Alebo ne, ešte knihy. Kde je enchant? Enchant, tu je enchant. Sem dám enchant table. Sem knižky. Nech to nevyzerá, že sme sprostí. Že čítame. Tak, to by sme mali. My sa veľa vzdelávame. Najviac. Dáme noteblok. Tu je troška hudby. Fuck. Čo? Presne, ne, dobre. Dobre, je to v pohode. Sem dáme jukebox. Tak. Tebe sem dám jukebox.
Mne semka daj. Ale do žubu. Čo som chcel ešte? Kde sú tie pece? Tu je pec. Takže pec môžeme... Počkať, ja chcem spraviť chladničku. Takže chladničku spravím nasledovne. Iron dvere. A ešte iron blok. Takto. Jak mám spraviť tú strechu? Mi radšej poraď. Spravuj, ak chceš, to je úplne jedno, že to má byť epický house, takže to je úplne jedno. Sem dám takto. Sem dám, op, takto, iron. Dáme cez butón. Tak úplne to otvorí, dobre. Aj tebe spravím. Nech sa nehádame o jedlo. Teraz tie iron dvere, tak. Jak som to spravil? Takto, takto, takto a takto. Sem butón. Tak. Dobre. By sme mali. No. To by sme mali. Hop. Sem dáme glowstone. Nech to je troška svetielka. Svetlo máme. Čo dáme sem? Dáme tiež pec. Nech to je tak epické. Najviac. Dobre. Jak pokračuješ, bracho? Ty... Najviac. To môže byť dobrá strecha. Počkaj, to využijeme. Počkaj. A hore... Vieš čo bude hore? Čo? Sadenice. Čo? Sadenice. Spravíme si tú farmičku na streche. Okej. Prečo ne? Niekto to rád farma. Takto. Tam, jak môžete vidieť, tak tam máme náš slávny kostol. No, Tam chodívame každý pondelok, ne nedelu, ale pondelok. Sme si zmenili troška tie pravidlá. pravidlá, no. Tam mohli byť schody. Aj jedno, to potom spravím. Fakt. Dobre, takže teraz potrebujeme hlinu. Hlinu. Zábradlie. More zábradlie nepotrebujeme teraz. Takto. Bo vieš čo? Serme na farmu a dáme sem stromy. To bude epické. Takto. A raz, dva, tri, štyri. Takto. A takto. Sem ešte dám stromy. Aj sem ešte daj stromy. Ja ich rýchlo vysadím. Nech rýchlo vyrastú, neviem ten výraz. Najviac. Jeden väčší ako druhý. Hop. Hop. Fuck. Hop. Hop. Takže máme stromy na dome. Takže teraz už len nejaké to... Vieš čo, tu zbúram, to nepotrebuješ, ty nebudeš nikdy hladný. A sem jedneme schody. Takže dáme schody takto. Fajn. Schody dáme z netherbricku. Čo robíš? Schody máme. Dobre, zábradlie, hop. Zábradlie rýchlo. Ne, toto, ja chcem toto. Teraz hádaj. Áno, budem. Ježíš. Tak. No, vidíš? Áno, bude schody. Hoci nám bude troška pršať do domu, ale to je jedno. Takže... Myslím, že... To máme hotové, ne? Hej, takže toto je náš house. Epic house. Dobre. Takže ďakujem vám za schliadnutie tohto videa. Budú
ďalšie videá, ďalšie stavby, ďalšie debiliny. Takže ja sa na vás teším, takže čaute. Čaute.